Dnes si spolu zabehneme pozrieť bungalov, ktorý mám v ponuke. Na ulici Ľudovita Stárka, v kľudnej a tichej novovybudovanej štvrti, v blízkosti hrádze, cyklotrasy a s výbornou dostupnosťou do mesta. Sú postavené na pozemku rozlohe 520 m2. Podlahová plocha je 143 m2 vrátane garáže, ktorá má 18 m2 a z ktorej je vstup priamo do domu. Dominantou domu je obývačka, spojená s kuchyňou s rozlohou 41 m2 a je s nej výstup na terasu. Vedľa sú naplánované ďalšie dve miestnosti. Jedna je špajza a druhá miestnosť je technická. Tieto miestnosti majú nadštandardnú veľkosť, preto si ich využitie viete prispôsobiť svojim potrebám. Napríklad z tohto si viete urobiť príručný šatník. V technickej miestnosti si viete urobiť špajzu, dať tam regále, zmestí sa sem aj práčka, aj sušička. V nočnej časti sa nachádza spálňa a dve detské izby. Kúpeľňa s predprípravou na vaňu. Veľkým benefitom je dispozícia tohto domu a kúpeľňa, ktorá prislúcha iba k spálni. Za touto stenou sa nachádza miestnosť, ktorú viete využiť ako šatník a vzhľadom na to, že je to holodom, viete si tu urobiť ešte otvor a máte ako benefit vstup zo spálne priamo do šatníka. Pozemok je dostatočne veľký a je členitý. Viete si ho rozdeliť na rôzne časti, ktoré viete využiť. Napríklad za domom môžete mať vyvýšené záhony a na tejto slnečnej strane môžete mať bazén alebo výrivku. A dominantou tohto pozemku je táto veľká zastrešená terasa. Ak vás tieto bungalovy zaujali, zavolajte mi, dohodneme si obhliadku. Moje meno je Andrea Kotlebová a som z Rado Reality.